Slovensku a každý jeho host je vyšší ako on, myslím, že hovoríte o youtuberovi a podcasterovi Matej Saifa Cifra. Saifa je známy svojím nižším vzrastom a veľmi populárnymi podcastmi, kde často hostí známe osobnosti. Jesus. Verím, že som tentokrát správne uhádol. Ak máte ďalšie otázky, rád vám pomôžem. Nie, je to Duklok! Duklok! Ďakujem za upresnenie. Dušan Duklok Brachna je populárny slovenský youtuber a podcaster, známy svojím nízkym vzrastom a charizmatickým štýlom. Jeho podcasty sú veľmi obľúbené a často si pozýva hostí, ktorí sú vyšší ako on. Ospravedlňujem sa za predchádzajúce nesprávne odhady. Ak máte ďalšie otázky alebo potrebujete som tu pre vás. Ja to jebem, kamo. To je najlepšia vec tohto storočia, prisahám.